v rámci Akadémie vzdelávania Novohrad. Na tento kurz sa prihlasujú ľudia, ktorí s prácou s počítačmi nemajú také skúsenosti, ale sa chcú zdokonalovať. A kurs trvá 40 hodín. Za týchto 40 hodín sa naučia pracovať s počítačom, používať Word a hlavne, čo je podstatné, aby sa naučili pracovať s internetom, vyhľadávať informácie, komunikovať navzájom cez internet pomocou Skypu, mailov a sociálnych sietí. Tento kurz nám prinesie, ja si myslím, dostatok poznávkov k tomu, aby sme vedeli ovládať počítač, aby sme si vedeli nájsť tie informácie, ktoré potrebujeme. Prednášajúceho máme výborného profesora a kolektív je celkom dobrý, zorganizovala to akadémia našej spokojnosti.